zasadzi, wszystkie ludy w każdym jednym dworze. No mladenci, pozeral som tú tabuľku a poviem vám, že som na to, že dosť razantne sklamal. V tej tabuľke je nič, vy nemáte nič. Hostia sú smední, hladní, kvety nie sú vybavené, stužky, poháre, čpánu, nezriaky. Je tam, no. Fibo, je to, on sa si nalýtame s nami. No ešte je toto. Čaj, mladenci. Čo, no taký kašovský problém bol nejaký. Jaký kašovský? Ale my za to nemôžeme. No, tá, v tej, ja nechcem rád, že vieč kam tento level sa do tej kabeľ spadli. Od toho sa robil, ale ja som nemal vodský, ja sme boli spolu. A viem, že tam začal práva s tým kablami. Akože, húpešiu, Jorku som nepočul. Sadajte. A to ani nehovorím, že nemáte natočené predstavenie, že nemáte natočený program, že nemáte natočené kradnutie triednej knihy. Čo sa týka kradnutia triednej knihy, ja si myslím, že si s tým vôbec nemusíte dávať namahu, lebo aj tak, to už sme x razy videli, nikoho to nezaujíma a zbytočne vás to oberá počas. Vidilina, s tým teda, co musíme zrobiť? Však ale keď nosím furt ten notebook pri sebe. A však sluchaj, aj keby ho zoberieme, to ten notebook, tak jak ho chceš otvoriť, keď nemáš heslo, rozumíš? Počúvaj, vojdem sa takým z kabinetu a ho normálne podplatím. No sluchajte, na sobe máte z notebook, keď môžeme rovno celé tredné ukradnúť. Sluchaj, to dobrý nápad. No. Takže môžeme to tak zrobiť rovno, že ja a onen uvidíme zohnať z motorce u sieme tredného, keď sa budeme kradnúť akože, a posledí sa bez ohna. Jednoduché, vybavieme. Vybavieme. Na potom píš. Sluchaj, a púta mace? Ha, ale ja mám dačo lepšie. Hej, si to čul? Hej. Hojte tu taký parádny, nechcete? To je nám treba pre trného. Ty kokos, skáli taký mace? To jeho macri vyrobila. Zakeľa toto nancuk. To toto zlatú reťazku nám môžete dať. Ukáž tu. No, tu mac. Ďakujeme, bač. A nechcete ešte dať co? Toto nechcete? Ne, čo je. A toto nechcete? Ne. Ale, zoberce sebe, dáte, zoberce. A čo ale chávec? Ken buzrán to si? Kastu kare minč. Poďte, poďte. Poďte, zľava, zľava. Zľava. Dobrý deň. Kvalita. Daj, to je pohodne. Také nie? Také nie? Toto dobre. A bimbas. Toto za keľo? Toto je.
Teraz nemám, mám 5. 7 palce? 7 palce. 7 euro. Za 5 si dal. 6. Nemám teda. Zložte sa. Žiadnemu gaťovi neprosil, tak si pusti vúten, keď si to nepochopil. Myslíte si, že to budem robiť podľa vás? Hejtery sú či ja zarabám ešte vás. Popri to si spievam iba také na. S týmto textom mi pomáhala. Dobrý, máte ešte to spravo? Dobrý. Hej, poďte ďalej. Čo to prebojíte? My sme potrebovali takto kalec vyrušiť, takú láskavo zmenšiu. No, nastala taká situácia, že pán Edny Mavrek nám dal notebook, no, kde máme všetko ohľadom Stužkovej a potrebujeme sa do neho dostať, lenže zabudol nám dať heslo. A čo vám to nahlasí? Ako Vavreka užívateľa, či tam svieti aj administrátor? On to má jak administrátor. 300 hromených. A to len tak, akože či čas? Však. Dobré vzťahy, nie? Jaký dobrý vzťah? Dvory nepíšete na net, keď sa nebudete prihlásiť. Pána. No. Dano, je tam heslo. Nechaj to na mňa. A to nič. To je ono. Iha, to ste trafili klinec po hlavi? To ja neviem, vy povedz, či stačí. Nie to tam klopá. Tak ste ma uklepali, dobre? Tak, ideme trošku pohľadať, že či dačo nenájdeme. Či sa tu nenájdu nejaké listy. Či na tomto. No a taký pani šmekry to môžu mať aj na listu. Je naše. Výborné. No, tak vyzerá, že by to mohlo byť ono. Heslo plus 1, 2, 3, 4, 5. Ďakujeme veľmi také. Tak sa teším, nech vám to vyjde. Ďakujeme. I celá Stužkovej z programu. Dobre? Dobre. Majte sa. Co?
Kuku aj stopy Benga. A co teraz? Čuješ, volaj Simonovi. No tak idem. No, haló? Simon, máme problém. Čo sa stalo? Stopli ich policajti. Hovor, idem. Pošlem ti adresu a dojdi za nami čím skôr. Dobre, dobre, idem, už štartujem. No v prvom rade, pán vodič, čo si o sebe myslíte? Pás kde máte? Jaký pás? No bezpečnostný pás. Ja sa poviem, že stránek. Táto to nie. Voličský, občiansky, všetko dávajte. Tak to hneď zhurta. No čo si o sebe myslíte? Bežná kontrola. Aha. Á, dajte sem. A, pán... Á, môže pán... byť. Idem si to skontrolovať, kolego vás poviezne. Pán vodič, vystúpte si z vozidla. Bežnú kontrolu. No. Takže, kolesa sú zapísané v technickom? Jasno, že hej. Isto? Mám. Co teraz? Na ulici, akože... To je fakt, toto je to ako... veľký problém. Ale fakt veľký problém. Neviem, čo budem robiť. Nie, čujte, toto modré auto, čo tam je, to je Simon. A Marek, čuješ, nemôžeme ukázať im, že máme tredného v kufru, tak ty si bez auta, on sa zrazí a odlekám im pozornosť. Si dziga? Hej, a musíme ísť, tak už znovu. Musíš. Nie, toto modré auto, čo je za nami, už ide, toto je un. Vyskočíš, no tak idem. No takže ako to vyzerá? Poverím vám. Toto. Máte tam iba pozdravky, kupóny, ale ináč ako pôjde. Pána matka, táto to za vodiča, pána tu. Je, pane. Asi nie. Si pohode. Pána matka, tá co? S ním. No neviem. Čekaj. Bez tepu je. Á, táto výplatka, fajnová bude. Sabinu, no táto nič z neho. Bereme ho. Ber si ty. Bez tepu nevnímá nič. Čekaj, možno, persene, nič. Ukáž zuby? Je caska, čiž nič, zuby. Bez zlatých zubov. Tá co? A to trvalo bylo sprátať. Berím také rozhodnutie, ale on už na to chodí. Berím, že neznám, že to je pár. Prineme si. Môže, môže. Môže. No, ja ho odpracovať nebudem. Prineme si. Sluchaj, necháme ho tu? Alebo to je asi najlepšie. Ideme riešiť, poď. No to ako? Čo môj išak bol? Bo to ako nevypatra. Keľa roky máte? 12? Môj otec je lepšie jazdu, keď má 3 roky. To co o sebe myslíte? Pani, pani, pani. Ničo nesedujete pre mávku pred sebou? Pani, pani, pani. Ďakujem. Aký? Pán rodi, pane, ale my tu nesíme horšie veci. Mŕtvy človek. Pane, ale veď my tu riešime dopravnú nehodu. Hej, to som! Pane! Píše, čekaj, dnes tam čítas. Píše sebe. SL! Toto čo? To čo oni sa robili? Toto co? A čekaj, a máš nám peniaze nechali? Á! Bude Bahami, ideme na Bahami. Dobre, môžem sa. Parádna akcia. Je to tam. Hej, chlapci, vyšlo to mambastičné, na zdravie. Do Bajlandu. Táto chlebovo. Danko, daj si aj ty. Gentlemani, ja viem, že ste to boli vy. Pustite ma von!
akože eventuálne už by ste mohli prestať, lebo mi tu to ide kyslí. Pomoc! Pustite ma von! No to som si mohol myslieť. To bolo čo pre Boha. No? Ach, Pane Bože. Ježišmária. No takže, pán učiteľ, aby som vás mene celého kolektívu chcel pozvať na našu školu slávnosť. Nech sa páči. Kde tredy je? Ďakujem. Kde je tredy? Vás celý deň hľadáme. No, počkať. Jak 20.10. Dneska je 20.10. No tak dneska to malo byť. Jak o 6.00? Je to už 16 minút, meškáme. No počkej, nejako, pán učiteľ. Ďakujem. 38 ročník, omrky si tu budem zapínať 2 minúty. Buďte takí dobrí. Ja 18 ročný 5 minút. No vidíte. No a dnes asi sa dáme kurz nejaký. Nestrandujte. Teraz naozaj nie. Pomáli nám to, ide chlapci, pomáli. Trebalo by možno vidieť. Nebodaj niekto čaká. Nikto tam ešte nebude asi. Niekto dôležitý, pár ľudí. Nejaké rodičia išli. Snáď nejakí kolegovia budú ešte meškať. Akorát som videl profesora Bočíka, že už to je. Áno. Tak dúfam, že sa Kráľovský baví. Poďme. Stávame.
teraz. To nemôžeme... Slúchajte, na co budeme kradnúť z notebook, keď môžeme rovnou kradnúť z celého triedného? Slúchajte, na co budeme kradnúť z notebook, keď... Don't cop your broom, park the body and wait. No. You run out of my business, brother. To bolo tak čo je, veci. Ešte raz. Netam. Som si si kúknul za ním. To bol kok. To nie je! Nesmej sa! Hej Bože, nahrávaš si to? Ty čirikus! Tu tak, kde sú? Tu je ráno. Sebo pozor, bo čo uneštieme! Tak to je šikana. Nahráva to? No tak teraz mi zlipilo na všetké normálne prestriku. Som ešte spocil celý. A za keľa to ten kabát? Toto zlato ryťazko na môžu. Za keľa to ten kabát? Kabát do piči. Čalej chávec, ken buzrantus. Čalej chávec, ken buzrantus. Čalej chávec, ken buzrantus. Kas tu kare vinč. Čalej chávec. Ken buzranto si! A ty si zašieš viac. Ja. Pane, jak sa to vypínať? Ja sa tu zabijem. Počkaj, ešte raz. Nebolo vino. Vnímaj! Čo sa mi dal? Soberce! Čo? Dobre, čo je? Ja mám čistú zaujímavé.
ideš vlogy, Kniša, natoč vlog. Si pána. Čau ťa, Jovan, tu to na trechu. Vaša. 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 Ale on to bežne, to máme po zomeku?